Vysnívané prázdniny teraz ma nebuďte sa zmenia na katastrofu. Sme v Paríži. No zrazu príde šanca. Nesnažte sa ma upokojovať. To som ja, Cordelia. Vyzeráš presne ako on. To teda ani náhodou. O akej sa im ani nesnívalo. Dievčatá, my ideme do Monte Carla. Toto som nemala v pláne, končí. Selena Gomez. Nie si taká, ako som čakal. Si iná. Premiéra Popoluška v Monte Carle. V nedeľu o 20:35 na Jojke.